najskôr, ešte keď to budú športovci toto cvičiť doma, tak je dobré, aby pri tých cvičeniach, ktoré sú na jednu alebo na druhú nohu, vykonali 5 opakovaní na jednu, 5 opakovaní na druhú. Keď sú to cvičenia, ktoré sú bilaterálne, teda že sa vykonávajú oboma končatinami naraz, tak vykonať 10 opakovaní. Každý z tých blokov ideme jedno cvičenie za druhým v bloku a keď máme, poviem príklad, že stabilita stredu tela, tak ideme na plank, bočný plank, hip lift, rotácie vlahu. Tieto 4 cvičenia vykonáme po 10 opakovaní a zopakujeme tie 4 cvičenia 2 alebo 3 série. Čiže kľudne 3 série. Potom ideme na ďalší blok. Mobilita bedrového klbu a hip hinge. Tiež ideme tých 5 cvičení za sebou a zopakujeme tých 5 cvičení 2 až 3 krát. A takto postupujeme až na koniec. Čiže keď to budete cvičiť sami, tak takýmto spôsobom. Teraz už, Ríško, neviem, že či to ty manažuješ, ale... nahrávaniu, ale to si každý musí sám dať teba, ale keď nepotrebuješ, tak ten share screen vypni. Ešte potreboval by som vidieť na tú obrazovku. Aha, dobre. Dobre, tak to si spravím ja. Tak, dobre, teraz dúfam, že to bude dobre vidieť. Keby sa mi zavrel počítač, tak mi to prosím ťa rýchlo zahlas. Dobre. Budem sa snažiť, aby to bolo v poriadku. Bude to takto, nebude teda vadiť, že to nevypnem, ten share screen? Nie, nie, ja som si to prepol kvôli nahrávaniu a vlastne vy, čo sledujete, tak si to môžete dať, že buď si dáte toho čo hovorí, že sa vám zobrazuje, alebo si pravým tlačítkom kliknete a dáte akože pridať pin, že sa akože pripnete a to sa vám bude zobrazovať, aby ste to mali na celú obrazovku. Takže ja myslím, že to bude OK. Vidím ťa áno celého, takže je to OK. Môžeš. Dobre, ďakujem. Takže prvé cvičenie je plank so zdvíhaním končatín. Čiže môžeme vykonať dve varianty. Tá jednoduchšia varianta je, že ten plank bude vykonaný na kolenách. Aj kolena mám trošku širšie od seba, čiže nechceme, aby tie kolena boli úplne nalepené jedno na druhom. Kolena sú trošku širšie od seba, krba vystretý, ale idem postupne. Dvihnem jednu ruku na sekundu, druhú ruku na sekundu, jednu nohu na sekundu, druhú nohu. Toto je v podstate jedno opakovanie. A takýchto opakovaní vlastne vykonáme 5. Áno, 5. To v podstate robím jednu ruku, druhú ruku, čiže 5 na jednu, 5 na druhú. Čiže 1, 2, 3, 4. To je druhé kolo. 1, 2, 3, 4. Takýchto kôl vykonáme. 5. Druhé cvičenie je bočný plank, kde sa budeme snažiť zase. Jednoduchšia varianta je vykonať bočný plank na kolenách. Snažím sa o to, aby sme mali telo rovné, čiže v rovine. Nechceme mať pokrčené bedrové klby, jediné, čo je pokrčené, sú kolena. Čiže ľahšia varianta bočného plenku bude na kolenách. Dvihnem sa hore, otlačím aj kolena od seba, pozerám pred seba, nemám hlavu takto uklonenú, ale v podstate ležím ako keby na vankúši tou hlavou a položím dole. Takýchto opakovaní vykonáme opäť. 5 na jednu stranu, náročnejší variant môže byť na vystretých nohách. Čiže tak. Alebo môžeme aj dvihnúť aj tú druhú nohu, keď chcem. Čiže 5 opakovaní na jednu stranu, 5 opakovaní na druhú stranu. Ďalším cvičením, to je tzv. Nazývam to, že 3D core, kde vlastne najskôr precvičujeme stred tela z prednej strany. Tým, že zdvíhame jednotlivé končatiny, tak máme tam aj taký antirotačný prvok, že telo sa chce vyrotovať, my to udržíme stabilné. Teraz sme išli bočným plenkom na vlastne bočnú stranu stredu tela. Teraz zdvihnutím zadku a striedavým vystieraním kolien vlastne trénujeme stabilitu skôr z tej zadnej strany tela,
na čo dávame pozor pri tomto cvičení, je to, že nechceme, aby sa nám pánva takto vytáčala do stran. Čiže keď ja vystriem tú nohu, tak môžem si kontrolovať rukami pánvu, nesmie sa pohnúť, nesmie takto padnúť dolu. Držíme ju tu. Jedna, druhá, že 5 krát každou nohou. A posledné cvičenie je vlahu na chrbte, kde v podstate robíme ako keby mŕtvého chrobáka s tým, že ruky sú takto od tela na zemi a ideme, no, kolena sú od seba a ideme tými kolenami smerom k zemi, vrátim naspäť jedno opakovanie na jednu stranu, idem smerom k zemi a naspäť. Čiže 5 na jednu stranu, 5 na druhú stranu. Čiže také rotácie vlahu na chrbte. 5 a 5. Toto je séria v podstate na stabilitu stredu tela, kde sme v podstate pokryli všetky tie vlastnosti stredu tela, ktoré by mal mať. Čiže je to antirotácia spredu, z boku, zozadu, aj rotačnú zložku. Z tohto prechádzame na mobilitu bedrových kĺbov. Ešte predtým, ako chceme vykonať bedrový ohyb, je nevyhnutné, aby tie bedra boli dostatočne ohybné, keď to tak nazvem. Čiže prvé cvičenie bude šikmý set. V tom šikmom sede máme mnoho variant, ktoré nájdete aj v tých cvičeniach, ktoré sme vykonávali predtým. Čiže šikmý set, základné sedenie je asi nejak takto. Pokrčené koleno, ruku si oprem vedľa stehna. Touto druhou rukou sa načiahnem v smere, toto koleno spodné je ako keby šípka, ono mi ukazuje, ktorým smerom sa mám natiahnuť. Tam sa natiahnem rukou a kúsok dvihnem zadok zo zeme, vrátim naspäť a vrátim sa sem do sedu. Telo sa snažím mať opäť vystreté, aj ten stred tela sa snažím držať stabilný, aby sa mi krbát nekrčil, nevystrel až moc, snažím sa byť jednoducho vystretý. Zase natiahnem sa v smere, dvihnem zadok, položím, vrátim naspäť. Pri tomto cvičení by ste mali cítiť sedacie svaly. Dôležité je, aby táto strana panvy, táto na tejto nohe, urobila taký pohyb, že sa ako keby presunie nad tú nohu, až potom sa tá noha dvíha, vrátim sa naspäť a aj telo, aj tá panva zase idú postupne takto dozadu. A zase vrátim sa tam, natiahnem sa tak 5 na jednu stranu, potom len prehodím nohy na druhú stranu a vlastne to isté. Panva ide cez nohu, telo je vystreté, natiahnem sa v tomto smere, dvihnem zadok jemne zo zeme, vrátim naspäť a dozadu. Idem sem, natiahnem, vrátim naspäť dozadu. To je prvé cvičenie na mobilitu bedrových kĺbov. Potom sa presunieme rovno do postoja. Tie cvičenia, ktoré sú pomerne známe, stabilne na jednej nohe stojíme a krúžime čo najväčšie kruhy v bedrovom kĺbe. To je tá ľahšia varianta. Robiť len kruhy, stojí na jednej nohe. Urobíme 5 smerom von. Snažíme sa o to, aby sa trup príliš neohýbal. Jednoducho sa snažíme stať čo možno najviac vystretý, čo možno najstabilnejšie na tej nohe a vykonávať 5 kruhov. Náročnejšia varianta sú osmičky. Čiže vykonám, ako keby som kolenom chcel nakresliť veľkú osmičku vlastne pod sebou na zemi. Snažím sa pri tom byť vystretý a pomocou kolena kreslím takúto obrovskú osmičku. Tiež 5 opakovaní na jednu, 5 na druhú. Kľudne môžete vykonať obe varianty. Najskôr krúženie 5, potom osmička a aj druhou nohou krúženie a osmička. Toto sú jednoduché cvičenia na mobilitu bedrových kĺboch. Teraz prejdeme na to, ako sa učiť ohyb v bedrovom kĺbe. Vždycky sa snažím to ľudí učiť v podstate s kolien, kde sme na kolenách, špičky sú zapreté takto v zemi, nemáme ich vystreté, ale zapreté. Ideálne, keď je pod kolenami niečo podložené, nejako ja,
a ideme zadkom dozadu, ako by sme chceli sa dotknúť zadkom piet, ale zároveň ideme do predklonu telom. Dôležité je, aby chrbát nebol pokrčený, aby chrbát nebol príliš prepnutý, ale ideálne je, keď sa viem odkontrolovať niekde v zrkadle a videl som, aby ten chrbát bol plus minus vystretý, ruky môžu byť na ramenách, zadok ide dozadu a pomocou sedacích svalov sa vystrem a napnem zadok. A tu je to telo zase vystreté a ťahám sa pomocou brucha trošku do výšky. A zase zadok dozadu a hore. Zadok dozadu a hore. Zadok dozadu a hore. Zadok dozadu a hore. Takýchto vykonávame 10, keďže je to bilaterálne cvičenie. Čo sa ešte dá urobiť je, že rukami dosahujem jemne dopredu a vrátim sa naspäť. Rukami jemne dopredu a vrátim sa naspäť. To je varianta, ktorá nám trošku pomôže lepšie zapojiť stred tela. Potom to sa učíme, tam to nemám napísané, ale rovno, keď ideme z kolien, tak sa to isté vykonáme v postoji, čiže ide zadok dozadu, ja sa predkloním, cítim, že sa natiahnu zadné stiehne svaly, mal by som tam trošku vedieť zapojiť aj zadok a pomocou zase tých sedacích svalov vystrem sa, ťahám sa do výšky, napnem zadok. Zadok dozadu a hore. Toto tiež môžem vykonať do vzpaženia a postavím hore. Do vzpaženia a postavím hore. Čiže je tu už dobrá kontrola, vedieť, ako mám ten chrbát nastavený. Čiže toto je bedrový ohyb v postoji, tiež vykonávame 10 opakovaní. Keď máme toto cvičenie osvojené, tak ideme na jednonožný ohyb o stenu. Dúfam, že ja to skúsim spraviť. Dúfam, že vidíte dobre. Spravím to tu. Ruky sa oprú na stenu. Ja tu nebudem akože mať tú stenu, ale predstavte si, že mám ruky na stene, alebo teda, že kúsok predo mnou je stena. A vlastne idem urobiť ten pohyb tak, že na jednej nohe sa ohýňam, dotýkam sa steny a vrátim sa na jednej nohe naspäť. Dobre, neviem, že či to je vidieť. Ríško, povedz mi, že tu keď sa steny. Dobre, tu sa držím steny a ide zadok dozadu, chrbát vystretý, ruky sa môžu šúchať po stene cez jednu nohu a postavím hore. Zase zadok ide dozadu, táto noha vystretá, ako keby som sa chcel petou dotknúť steny na druhej strane, natiahnem ju tam a postavím sa hore. Čiže toto je bedrový ohyb na jednej nohe, kde sa zameriavame už na jeden bedrový kĺb, 5 opakovaní na jednu, 5 na druhú. A už potom náročnejšia varianta tohto cvičenia je v podstate vykonať z tohto bedrového ohybu, vykonám bedrový ohyb, ruky idú dozadu za telom alebo sú bok do tejto pozície a z tohto sa vystrem, vyskočím a chytím to hneď do ďalšieho bedrového ohybu. Noha tu, vyskočím, chytím to a hneď ďalšie opakovanie. Vyskočím, chytím, ďalšie opakovanie. 5 na jednu, 5 na druhú. Toto sú základné cvičenia na bedrové kĺby, čiže to, čo som spomínal, že to je nevyhnutné, aby tie bedrové kĺby boli pomerne kvalitné. Ďalším cvičením je stabilita koleného kĺbu. Prvé cvičenie je tzv. Dosadnutie na jednu nohu. Je to v podstate taký drev na jednej nohe. Ideálne je dosadať na povedzme nejakú stoličku, na nejaký stolček, čokoľvek ja použijem, moje kreslo, kde postavím sa na jednu nohu, druhú mám mierne pokrčenú pred telom a vlastne dávam pozor, aby to koleno nepadalo dovnútra alebo nešlo príliš von. Snažím sa, aby koleno bolo priamo nad špičkou, priamo nad chodidlom a vlastne na jednej nohe si len dosadnem pomaly dosedu, položím aj druhú nohu, cez dve sa postavím. C
cez jednu nohu, dosadnem na stoličku, cez dve sa postavím. 5 opakovaní na jednu, 5 opakovaní na druhu, pohľad z boku, aby ste videli, čo je tam dôležité, bo tu už je nevyhnutné, vlastne toto je úzko spojené s tým hip hingeom, lebo keď viem spraviť dobrý bedrový ohyb, tak udržím vystretý chrbát. Chyba je, keď ten chrbát sa pri tomto takto pokrčí a sadnem si dolu. To nechcem. My chceme, aby ten chrbát bol pekne takto vystretý, dosadnem, položím nohu, zdvihnem. Môžem kľudne aj striedať nohy, dosadnem, položím nohu, postavím. Čiže 5-1, 5-2. Toto je také, ako by som povedal, že jednoduchšie cvičenie na stabilitu kolenného kĺbu a zároveň aj na silu dolných končatín. Druhé cvičenie je taký bočný výpad. Keď máte doma plávajúcu podlahu, parkety alebo kachuličky, čokoľvek, tak vlastne ponožka sa vám bude dobre potom šúchať. Teraz chceme takzvaný bočný laterálny výpad, kde vlastne stojím na ľavej nohe a túto nohu šúcham do strany a ja na tej ľavej nohe ostávam hmotnosťou a vykonám takýto výpad a pomocou šúchania tej nohy vrátim aj naspäť do postoja. Čo je dôležité? Táto noha stojná, na ktorej ten výpad vykonávam, ako keby bolo zadok, koleno, aj členok v jednej línii a stále rovno akoby opreté niekde o stenu. Keby tu bola stena, alebo tu bol nejaký stôl, tak ja mám vlastne bedro, koleno aj členok opreté o stenu. Celú dobu, keď idem dole, vidíte, že ten zadok mi nejde sem, alebo nepadá mi koleno dovnútra v jednej línii, pustím to dolu a postavím sa hore. Takýchto výkonám opäť. 5 na jednu nohu postavím hore. Rovnako tak je nevyhnutné, aby sme vedeli ten bedrový ohyb, lebo keď ho nevieme, tak sa stane toto, alebo sa stane prehnutie veľké, čiže snažíme sa opäť udržať stabilný stred tela, vykonať dobrý bedrový ohyb a urobiť pekný výpad. 5 na jednu nohu a 5 na druhú nohu. Čiže toto už je viac taká laterálna stabilita koleného kĺbu. Potom predozadná stabilita koleného kĺbu je jednoduché cvičenie, len v podstate môžem vykonávať z pravej nohy, preskočím dopredu, dopadnem na ľavú, udržím rovnováhu, vrátim sa naspäť, skočím dopredu na jednu nohu, udržím rovnováhu, vrátim naspäť, dopredu, udržím rovnováhu. Aby ste videli aj z boku, skočím dopredu, udržím rovnováhu, vrátim sa späť, hop, udržím rovnováhu. 5 na jednu a potom aj 5 na druhu. Udržať rovnováhu. Čiže to je poskok vpred. Ďalšie cvičenie bude poskok bokom. Čiže z pravej nohy skočím na ľavu, podržím, udržím rovnováhu. Z ľavej môžem skočiť na pravú, hop, udržím rovnováhu. Keď máte viacej miesta, ten skok môže byť samozrejme kľudne maximálny, že čo najviac do strany. Ja tu toľko miesta nemám, čiže už to nechám na vás. 5 skokov z pravej na ľavu a 5 aj naspäť. To sú cvičenia na stabilitu koleného kĺbu. Samozrejme, že tým, že cvičíme stabilitu koleného kĺbu, ako som spomínal, stabilita koleného kĺbu veľmi úzko súvisí so silou sedacích svalov. Keď tie cvičenia vykonávate dobre a efektívne, mali by ste cítiť, že naozaj tie sedacie svaly využívate pri týchto cvičeniach. Ďalšie cvičenia sú výskok a dopad, kde už by sme v podstate rozvíjali nejakú výbušnú silu. V podstate základné cvičenie, kde sa snažím, dúfam, že tu nebuchnem hlavu, je po výskoku dopadnúť na jednu nohu. Keď si pozriete zase tie staršie videá, kde v podstate trénujeme na začiatok len zo špičiek dopad na jednu nohu, tak toto všetko by ste už mali mať zvládnuté.
Teraz už ideme na náročnejšiu variantu, vlastne výskok z dvoch a dopad na jednu. Čiže vyskočíme do výšky a dopadnem na jednu nohu. Prichystám sa na dve, vyskočím a dopadnem na jednu nohu. Ustojím to. Čo je dôležité? Nedupať. Ako som aj hovoril v tej prezentácii, musíme vedieť absorbovať tie sily pomocou členku, kolena a bedra. Čiže ten kvalitný dopad je taký, že keď vyskočím, tak sa zohne koleno, ale aj bedro. Čiže som v jednom predklone. Nedopadnem takto, že iba čisto do kolena a telo je vystreté. Vyskočím a chytím ten pohyb vlastne pekne do takéhoto postavenia, z ktorého v podstate môžem hneď urobiť ďalší výskok a dopadnúť na tú jednu nohu. Čiže toto je výskok s dopadom na jednu nohu, laterálny preskok s rýchlym pohybom rúk. To som sa trošku pomýlil, chcel som dať výskok do výšky s rýchlym pohybom rúk, aby tam bola práve tá reaktivita, kde vlastne ruky mám takto vedľa tela. Ja vyskočím, urobím rýchly pohyb a dopadnem. Čiže som, ruky mám takto vedľa tela, vyskočím, rýchly pohyb a dopadnem. Vlastne tam používame aj stred tela. V podstate možno sa to dá, aj ani vlastne nedá, z jednej nohy na druhú, čiže budeme skákať z oboch nôh, rýchly pohyb rukami a dopadnem. Čiže to je už nejakým spôsobom reaktivita. Takýchto výskokov vykonáme 10, 5 pohybov z jednej strany, 5 pohybov z druhej strany. A posledné, čo som vám chcel ukázať, je vlastne nastavenie na vykonanie efektívnej zmeny smeru. A to nastavenie je v podstate také veľmi podobné, ako keď sme robili tento výpad. Vlastne chceme sa dostať do takejto výpadovej pozície. Táto noha, teda špička tej stojnej nohy, sa ale v tomto prípade môže vytočiť trošku viac smerom von. Čiže ja, keby som išiel do tej strany takto vyštartovať, bo vlastne ja, keď sa rozbehnem týmto smerom a idem meniť smer, tak ja potrebujem túto nohu uložiť sem, odraziť sa od tejto a vyštartovať týmto smerom. Čiže toto je v podstate základná pozícia na zmenu smeru, že idem utekať tam. A čo sa dá robiť na takomto malom priestore je to, že ja odtiaľto, čiže ľava noha, pravá ruka, alebo pravá noha, ľava ruka, ľava noha, pravá ruka a ja ako keby zaberem a prehodím to na druhú stranu. Čiže vlastne zaberem a vymením to na druhú stranu. Hop, a vymením na druhú stranu. Čiže rýchla zmena smeru v podstate na mieste. Nohy sú nasmerované, čiže je to skoro bočný výpad, odtiaľto, hop, a som tu. Hop, a som tu. Musím zabrať aj rukami, hop, a som tu. Hop, a som tu. Čiže toto vykonáme zase 5 na jednu stranu a 5 na druhú stranu. Čiže toto je také cvičenie, ktoré sa dá urobiť na mieste a tak trošku sa podobá na zmenu smeru minimálne. To nastavenie tých klbov je také, že pri tej efektívnej zmene smeru by to takto nejak malo vyzerať.